Únia materských centier opäť zorganizovala míľu pre mamu. Cieľom najväčšej oslavy Dňa matiek je upriamiť pozornosť na hodnoty materstva a rodičovstva. V Námestove sa celoslovenské podujatie konalo prvýkrát. Únia materských centier aj tento rok zorganizovala míľu pre mamu. Podujatie sa na Slovensku uskutočňuje od roku 2004. Rodičovské centrum Drobček v Námestove sa zapojilo do aktivity prvýkrát. A tento rok to organizujeme 44 materských centier v 35 mestách na Slovensku. Míľa pre mamu má aj medzinárodný charakter, organizuje sa vlastne aj v iných štátoch ako na Slovensku. Myšlienka míle pre mamu sa spojila s oslavou Dňa matiek. Snahou organizátorov bol poukázať na význam materstva a rodičovstva. Morálna pointa je to, že v súčasnej spoločnosti sú matky veľmi sociálne a spoločensky izolované, že odchádzajú z aktivného spoločenského a pracovného života na 3 roky na matersku a zrazu nastáva také prázdno. Vlastne to je význam tej míle pre matky, že sa potrebujeme aj realizovať deti. Je to pre naše deti a je to Súčasťou podujatia bol kultúrny program a celoslovenská verejná zbierka. Účastníci prešli jednu míľu po označenej trase. Symbolicky tak vzdali úctu všetkým mamám. Program Míľa pre mamu sa začína vo všetkých mestách naraz na Slovensku. Počas tohoto kultúrneho programu sa prechádza symbolická míľa pre mamu, kde vlastne maminy, starí rodičia, tatinkovia, krstní rodičia prechádzajú vlastne túto míľu s deťmi spolu. Najväčšia oslava matiek na Slovensku získava popularitu.